Decká, poďte jesť! Lili, dávaš pozor na Oskara? Síce je v zajati, ale ja ho vyslobodím. Dobré. Ja zgulujem Lili, ty Máriu. Ale ja chcem Lili. A ja chcem Lili. Prečo mám gulovať Máriu? Je to moja sestra. Akože sorry, väčšina bab sú tvoje sestry. No dobre. Ty Lili, ja Máriu, ty Anešku. Aneška! No da! Dohodnuté. 3, 4... Máme vás! Čo, chlapi, prehrávate? Sú zácherné. Čo ste tie baby poriadne nenakrmili? S čím by nás mal nakrmiť? Veď snehom! Takto! Dobre! Takto sa to robí. A kam ideš? Na dobrodružný výlet za nákupmi. My sa ma ešte bol! Nebláznite, ja mám takú bežkárskú techniku, že by ste ma v živote nedobehli. Poďte.